fondu, ktorý sa venuje podpore ruského jazyka a ochrany jeho kultúry. Máme tu aj lektorku nášho centra, pani magisterku Inu Horvátovú. Takže pokiaľ budete mať otázky, nech sa páči, robíme kurzy ruského jazyka aj u nás. Tak potom sa obráte cez prestávku, určite vám Vlada odpovie. A poprosil by som pána doktora Labitku, ktorý by nám rozšíril diskusiu o postavení ruskej literatúry v učebniciach slovenského jazyka. Takže tiež iba niekoľko slov, lebo nás je tu veľa, ktorí sú pripravení na rozprávanie a nie je tu zase až tak veľa študentov, takže iba niekoľko slov. Keď sme koncipovali projekt, ktorý sa dá nazvať 4 na seba nadväzujúce učebnice literatúry pre stredné školy, pre gymnázia a odborné školy, tak samozrejme prišla na pretras aj otázka, ktorí autori mimo slovenského jazykového okruhu sa tam dostanú. Vyberali sme málo autorov, len niekoľko, pretože sme to nechceli preťažiť, ako to bývalo v minulosti, záplavou mien, osobnosti, nadpisov a tak ďalej. Takže sme vybrali iba určitý počet. Nie je to ale prosím žiadny rebríček, že sme si zobrali z každom národe 5, lebo 10 najlepších a podobne. Šlo skôr o to, čo sa nám hodilo, alebo čo sme potrebovali do tej koncepcie. Tí, ktorí tie učebnice, to by mali byť predovšetkým študenti, poznajú, tak tí vedia, čo sa tam dá objaviť. No a pre tých, ktorí povedzme nie sú s tým styku, takže niekoľko slov.